Znie to neuveriteľne, ale takmer polovica absolventov stredných odborných škôl a stredných odborných učilíšť ide po skončení školy okamžite na úrad práce. Znie to neuveriteľne, ale presná polovica absolventov vysokých škôl nepracuje v odbore, ktorý vyštudovali. Toto všetko predstavuje obrovské a neefektívne vynaložené peniaze daňových poplatníkov. Riešením je taká reforma vzdelávacieho systému, ktorá ho efektívne prepojí s trhom práce. No a keďže zriaďovateľmi stredných škôl sú samosprávne kraje, potrebujeme vytvoriť permanentný systém, ktorý prepojí zamestnávateľov v danom regióne, úrady práce a ľudí, ktorí sa na úradoch samosprávnych krajov venujú školstvu. V rámci tohto systému potrebujeme pravidelne kompletizovať a vymieňať informácie o tom, aké investície zamestnávatelia plánujú, aby sme vedeli, aké kvalifikácie budú potrebovať. Takýto systém vytvoriť možno, pretože už aj samotní zamestnávatelia upozorňujú, že neraz sú na úradoch práce tisíce ľudí, ktorí si zamestnanie nájsť nevedia, a na druhej strane oni nevedia nájsť zamestnancov na rôzne kvalifikované posty. Pritom ide neraz o posty kvalifikovaných robotníkov, ľudí, ktorým stačí výučný list alebo maturitné vysvedčenie. Tento systém úspešne funguje v mnohých krajinách, napokon fungoval kedysi aj u nás. Takže nič nám nebráni, aby sme ho opäť obnovili, aby sme ho naštartovali a takýmto spôsobom zariadili, aby tisíce mladých ľudí po skončení školy nekončili na úradoch práce, ale našli si dobre platené a úspešné zamestnanie.